Takže ja vás zdravím ľudia u tohto nového videjka. V tomto videjku budeme hrať hru Bee Swarm Simulator. Ja som hral dosť v Offscaneu, hej, až moc som hral v Offscaneu. Naposledy sme mali okolo 10 000 medu a teraz máme 244 000. Nič som si nekupoval, žiadne vajíčko, nič, iba som farmil. Nafarmil som 10 Royal Jelly, 8 Moonsharpov, to budeme potrebovať do tohto videjka. A 35 tiketov to ešte nie je, to vám vysvetlíme až v ďalšom videjku. A mám veľa týchto vecí, proste som hral dosť veľa. No, prvé čo asi urobíme je, že si dáme Royal Jelly na tieto 3 včely, ktoré nemáme. Takže prvé, na čo sa zmení? Blue! Yes! Potrebujeme aj blue včeličky, takže máme prvú blue. Druhú budeme mať Brave, tá neviem čo dáva, ale asi bude tiež dobrá. My máme 3 biele, to je moc veľa. Ďalšia bude Demon Bee! Red Legendary! Nepadla Legendary! Co ti dáva? No chlapci, tomuto sa hovorí šťastie. No, takže rovno si ich nakrmíme. Alebo ideme... teraz ideme asi si kúpiť tie 3 veci, na ktoré som farmil. To určite si pozrite minulé videjko, lebo tam som hovoril, čo budem robiť v tomto dieli. V tomto dieli som vám slúbil, že si kúpim... Teda... vykraftím tieto 3 itemy a mám na všetky, takže prvý, druhý a tretí. No, máme všetko. Vypadám jak astronaut, ktorý ide práve teraz prvýkrát. Dosť sa nám zväčšili veci, lebo toto doporučujem si to kúpiť, hej. Ale mohli by ste mi prosím vás pomôcť, čo je toto? Že jak mám splniť aktivovať 3 targety with golf balls. To fakt, toto je jediný quest, ktorý som nevedel urobiť. Inak všetky sa dajú urobiť, iba nemám na to čas. No, takže, teraz si kúpim 3 vajíčka, lebo si to zaslúžim, som makal vo Offscaneu. Ja som ich kúpil iba 2, hej, halo. Tak ideme si ešte jedno kúpiť. To už sú veľké čiastky. No, ale zase budeme mať oveľa viac včiel. Takže prvé vajíčko dáme. Je to Basic Bee. A rovno na ňo dáme Royal Jelly, lebo mám ich dosť. 3, 2, 1, teraz! Yes! Toto potrebujeme, hej. Sice už mám druhú takú istú, ale je to rýchlosť, ktorú budeme potrebovať na to, aby sme za prvé boli rýchlejší a za druhé, aby sme mohli si ísť tam, keď budeme mať 15 včiel, tak tam je taký puzzle a v tom puzzli potrebujete veľkú rýchlosť na to, aby ste to dali. Tieto 2 vajíčka si otvoríme za chvíľku. Nebudem to všetko otvárať naraz, lebo potom by v tomto videjku to nebola taká zábava. Koľko mám teraz včiel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám 7 včiel, tuto mi je 8. No. Takže my ideme teraz zabiť Ladybug, lebo máme na to quest. A tieto topánky, čo som si kúpil, tieto, vidíte ich? Tak tie nám dávajú väčší jump a ešte ťažia, no kopu, to čo je na zemi. Teraz moje včielky idú robiť pel, ale od tohto pola to nechcem. Budem potrebovať od Pineapple, ale na to potrebujem 8 včiel aspoň. A dneska budeme mať 9, ale to posledné vajíčko si otvoríme na konci videjka. No, takže, kto túto hru hráva, tak mi kľudne môže poradiť, lebo ja som taký menší nováčik. Ja som túto hru hral
pred neviem koľko, strašne dlho, ale vidíte, teraz už pri tej jednej včielke bolo 5, sme dali najviac. Ale teraz mám 4 a oni sa budú takto striedať, že jedna sa zakrúti, dá speed a potom sa druhá zakrúti a dá speed. Takže to je také, že vyrovnané, ale teraz nechce sa ani jednej. Neviem prečo. Jedna je asi unavená, išla do svojho hento. A neviem prečo ja tuto v tomto poli zbieram pel, keď to absolútne nepotrebujem. No, takže aby sme sa pohli, potrebujeme ešte jednu včielku dať, takže ja to asi idem rovnou robiť. Idem si dať pel z baťoška von, nech mi ho zmenia na med. A idem dať 2 vajíčka sem, lebo už potrebujeme sa posunúť. Takže jedno vajíčko dám sem a je to basic, ale my máme samozrejme Royal Jelly, s čím vylepšíme tú včielku buď na Rare, Epic alebo Legendary. Takže ukáž. A je to Epic! Prečo ja mám také šťastie? Demoby, Epic. Tak, hovorím vám, toto bude nadúpané tieto včielky budú. Mne padajú také dobré včely, že si ju trošku napapám, aby mala trošku viacej. Nemá aspoň level 4. Potrebujem to aj na quest. Haló, prečo nechceš jesť? Toto ma zabolelo, ale máme quest od matky medvedíkov. Takže ideme sem. V tomto videjku si ešte splníme 13 000 medu z pineapple. Ešte si dám quest. Ona má väčšinou také questy, že musíme krmiť svoje včielky. Väčšinou má také questy. No. Takže, viem taký jeden lifehack, vidíte? Toto je za 8 včielok a hento je za 10. Takže ja by som sa teoreticky mal dostať za 10 včiel hentam. Ale tým pádom, že to je toto a ja už mám 8 včiel, tak urobíme si skratku. A som tu. Aha. Počkať. Haló. Čo stalo? Myslíte, že to už opravili? Že už sa tam musí fakt dostať iba keď budete mať 10 čiel? Asi hej. Oni to fakt opravili. No takže v tomto videjku bude trochu viacej openingu. Takže som si nakúpil ešte 2 vajíčka. Takže jedno bude tu. Basic Bee, škoda. A druhé bude tu a to bude Basic Bee. Ale my máme zase ešte veľa tých Royal Jelly, takže použijeme tuto jedno. Bumblebee. Bumblebee! Blue Rare, to sa tiež hodí veľmi. A tu bude, prosím, červená. Epic? Zas Epic? To čo ja mám za šťastie? Akože, ale toto šťastie je už fakt divné. Lebo mne sa toto nestáva väčšinou. A toto jedno vajíčko si necháme do ďalšieho dielu. No, nakrmím si ich. Aby aj oni boli trochu silnejšie. Aj s týmto. Aj dáme ich na level 3. No. A my sa ideme vydať hentam. Už máme 10 včiel. Teda ak nie 11. Nepočítam to. No. My. Ale ešte predtým si ideme zobrať od tohto medveďa quest. On má tiež dobré questy a ešte zabijeme Ladybug a Riho Battle. To sú, jedno je tá, zabudol som, jak sa to volá. No sú to chrobáky proste. A tých máme v questoch od pandy, medvedíkov. No, takže, alebo viete čo, urobíme tento quest od tohto hnedého medveďa, máme dať v tomto biome, máme vyzbierať 3700 pelu, to bude úplne easy. Lebo tým, aké ja mám už včielky, tak to je veľmi veľké šťastie. Takéto šťastie som ešte nikdy nemal, takže som aj rád, že to môžem ukázať aj vám, že aké ja mám šťastie. No. My už 3700 pelu máme, neviem prečo tak rýchlo. Ideme teraz do druhého, to je Mushroom. A ten je tu. Mushroom je muchotrávka. A kto
viete už čo je muchotrávka, tak je to toto. Sice toto nevypadá úplne presne ako muchotrávka, ale tak je to hra, hej. To bude už až v roku 2050, kedy to už bude také prepracované. No. Som trochu chorý, to možno spoznáte na mojom hlase. No. Ale teším sa, lebo za tieto questy my väčšinou dostaneme Royal Jelly. A ten Royal Jelly, s tým si proste urobíte Basic Bee. A môžete si aj z iných včiel dať do nich Royal Jelly a bude to ešte iná včela. Ale to ešte my teraz nepotrebujeme, lebo nemáme ešte toľko včiel. A my teraz dostaneme jeden Royal Jelly. Vidíte, úplne zadarmo sú tie Royal Jelly. Mám už 4 a jedno vajíčko. No. Čo tu máme ešte za questy? No, tak my si ešte na rýchlovku splníme túto čo najviac pelu. A tuto bude strih a bude mať plný baťoch. No, takže strih je za nami. Už mám plný baťoch. Ešte mi chýba 4000 pelu z tohto biomu, ale to si necháme už na ďalšie videjko. Alebo to dám vo Vskejnu. Ešte si vypýtam questy od tohto, ale tie už plniť budem až potom. A tieto questy, je ich síce strašne veľa, strašne aj ťažké. Ale zase strašne veľa odmen za to dostanete, takže aj na toto nemôžem ísť, nemám ešte 12 čiel. No. My sa ešte pozrieme sem, lebo tuto je taká tajná cestička. Tuto keď pôjdete, síce možno nič nevidíte, tuto hore a tuto je free Royal Jelly. Takže nemáte zač. No. My zabijeme ešte tieto dve. Pôjdeme si vypeliť všetko pole. Tam možno niečo postrihám. Uvidím. No. Jak tam bude strih, tak to je preto, aby to nebolo také dlhé. Ináč toto mi povedzte, čo to je, lebo neviem, čo to je. Toto, čo tu niekedy vyrastie. No a mňa zaujíma, za koľko toto všetko vypelia. Takže, jak to bude rýchle, tak to nestrihnem. Ukážte. Ale rýchlo to pelia. Som čakal, že to bude pomalšie. No, takže, ľudia, do ďalšieho videjka si otvoríme ďalšie 2-3 vajíčka. Už si postupne budeme kupovať aj z ďalšieho shopu, ktorý je hen tam hore, kde je ten Pineapple World. Potom a uvidíme, čo budeme. Poplníme nejaké questy. Prosím vás, tento quest, čo je to Golfing with Sun Beer Hole in One. To mi prosím vás napíšte do shortu, lebo mne na tieto videá nejde dávať komentáre. Snažím sa, aby išli, ale ešte mi nejdú. Takže mi dajte na short, ktorý som vydal včera. Mi dajte komentár a napíšte mi, že ak to mám urobiť. No, takže v tomto videjku sme si otvorili veľa vajíčok, viac než som čakal. Nakrmili včely, padli na výborné včely, čo som fakt nečakal. 1 legendary a 3 epiky, či koľko to bolo. No, takže pre toto video to bude všetko. Ja som si ho užil, dúfam, že aj vy. Dúfam, že to oceníte. Jak dáme 5 lajkov, tak bude ďalší diel. A to už asi pozajtra, lebo zajtra asi nebudem mať čas. No, určite daj odber a like, veľmi vás tým potešíte a budem veľmi rád natáčať ďalšie videá. Takže pre toto video to bolo všetko, tak čau.